Ďakujem pekne, dobrý deň. Som rád, že som opäť s vami. Som rád, že môžeme hovoriť o téme Európskej únie, ktorá mi je veľmi blízka. A blízka mi je hlavne preto, že naozaj si veľmi dobre pamätám, koľko úsilia nás stálo to, aby sme sa stali členmi Európskej únie. Ako sme stáli na chodbe, my čiapkami v rukách pomyslenými a čakali, kedy nás láskavo pozvú dovnútra, aby nám povedali, čo robíme blbo a ako by sme to mali robiť inak. Aby sme si to urobili, sme si poznámky a utekali domov, aby sme to plnili. Trošku ironizujem, ale naozaj bolo nám od začiatku jasné, že táto krajina musí niekam patriť, že jeden štát v strede Európy si nemôže dovoliť zostať vysieť vo vzduchoprázdne, pretože príliš často v histórii naše územia boli križovatkou všetkého, čo sa v Európe dialo, a ak nie ste zaradení, tak potom si s vami všetci vytierajú topánky. A niet lepšej alternatívy pre krajinu, ako je Slovensko, než byť členom Európskej únie a Severoatlantskej aliancie, samozrejme, dodám, pretože tá nám dáva bezpečnostné garancie, ale Európska únia nám dáva garancie politickej stability, ekonomickej prosperity, ochrany ľudských práv na takej úrovne, ktorej sa nevyrovná žiadne iné zaskupenie krajín sveta. Bojovali sme o to, už som viacerým z vás o to hovoril, ako zle sme sa cítili, keď naši susedia boli pozvaní, aby začali rokovania o Európskej únii, a my nie. Keď sme 2 roky žiarlivo sledovali, ako oni otvárajú kapitolu za kapitolou, ako postupujú dopredu, ale istým spôsobom to túto krajinu naozaj naštartovalo. Dokázali sme, že síce o 2 roky neskôr, ale predsa sme boli pozvaní a zvládli sme rokovania o vstupe, prístupe rokovania o členstve Európskej únii v rekordne krátkej dobe, za 34 mesiacov. To žiadna iná krajina takto rýchlo nedokázala, tak kvalitne. Pozreli na nás cez prsty, keď sme hovorili niekedy v roku 2000-2001, že chceme vstúpiť do Európskej únie súčasne s Českou republikou, tak mali viacerý smiech na krajičku. Vstúpili sme nie horšie pripravení, povedal by som, že v mnohých oblastiach lepšie pripravení, a navyše sme pokračovali ďalej s integráciou, aby sme si istým spôsobom zabezpečili, že už nikdy nebudeme v tej situácii fackovacieho panáka, alebo ako to povedala Madeleine Albrightová, čierne diery na mape Európy. A išli sme ďalej s integráciou, stali sme sa členmi Schengenu a vlastne ako jediná krajina z tohto regiónu splnili podmienky aj na to, aby sme mohli zaviesť euro ako našu menu. To nie sú malé výsledky, skôr naopak. Vo všeobecnosti sa v Európe hovorilo, že Slovensko vstupovalo ako outsider a dnes je líder v tej desiatke krajín, ktoré vstúpili do Európskej únie 2004. A nie sú to moje slova, sú to slova, ktoré hovoria iní ľudia. Nie náhodou, keď sme minulý týždeň si pripomínali 10 rokov nášho členstva v Európskej únii slávnostným gala večerom v budove Slovenského národného divadla, nie náhodou sme tu mali najvyššiu reprezentáciu Európskej únie. Predseda Európskeho parlamentu Martin Schulz, predseda Európskej rady Herman Van Rompuy a predseda Európskej komisie nemohol pricestovať v stredu, preto pricestoval 2 dní predtým José Manuel Barroso v pondelok. Žiadna iná krajina sa ničím takým nemohla opíšiť. To, že si to na Slovensku nikto nevšimne, to už je skôr diagnóza našich médií, ale fakt je, že už aj to je potvrdenie toho, že Slovensko je dnes vnímané ako príklad, motivácia, inšpirácia pre mnohých. Náš príbeh je naozaj zaujímavý, motivujúci a je našou úlohou a vašou úlohou, aby sme ho rozvíjali ďalej, lebo nedá sa žiť len z toho, čo sme dosiahli. Pre vás 10 rokov členstva v Európskej únii je normálny stav, pretože prakticky, ako sa na vás pozerám, tak polovicu svojho života ste únii prežili. A možno aj to je jeden z dôvodov, pre ktorý sme cítili potrebu diskutovať o únii. Pretože únia je organizmus a nie mechanizmus, aby som použil citát jedného môjho priateľa. Aj únia sa vyvíja, aj únia prechádza cez viaceré fázy vo svojom živote. A je treba si trošku povedať vlastne, kde sa nachádzame, aké Slovensko v Európskej únii chceme vidieť a akú Európsku úniu chceme vidieť. A to 10. výročie je vynikajúca príležitosť práve na to, aby sme takúto debatu mali. Aj s týmto vedomím sme odštartovali v lani projekt Národného konventu pre Európsku úniu, aby sme začali teda debatu o tom všetkom, a ja som veľmi rád, že organizátori konventu urobili jeho jedno krídlo, alebo teda jeden podkonvent, na ktorý pozvali vás ako mladých ľudí.
A ja verím, že aj vy s vašimi názormi ste ľudia, ktorí rozmýšľajú a ktorí majú svoj uhol pohľadu, lebo každý z nás teda je, my už sme všetci nejako profesionálne deformovaní, ale vy máte myšlienky, ideály, ilúzie, nápady, názory a bolo by dobre, keby ste ich vedeli formulovať a ja chcem veriť, že sa podarí aj vám vygenerovať myšlienky a nápady, s ktorými budeme môcť my pracovať aj na oficiálnej úrovni ako vláda v našej komunikácii s Európskou úniou. Chcem tak trošku sa pristaviť pri tom, čo boli tie hlavné dôvody toho, aby sme zvolali Národný konvent. Boli tri. Ten prvý je, už ako som naznačil, že samotná únia sa mení a vyvíja a hlavne z tých 10 rokov, čo sme jej členmi, 5 rokov prechádza únia cez bezprecedentnú krízu. Kríza vlastne zmenila aj poradie priorít, otázky, ktorým sa venujeme a ktorým sa musíme venovať a samozrejme nastoluje celý rad nových tém. To znamená, zjednodušene povedané, je treba, aby sme si povedali, čo teraz, potrebujeme viac alebo menej Európy. Ale keď to rozmeníme na drobné, tak samozrejme tu je celý rad konkrétnych krokov. My sme boli v situácii, ako keby nám horel dom a my sme potrebovali urobiť dve veci. Poprvé, teda zahasiť ten požiar na našej streche a podruhé prijať opatrenia systémové, aby nám zase nezačal horieť o mesiac alebo o rok. V tom prvom sme uspeli. Možno aj vy si pamätáte, že pred rokom tu bola kopa mudrcov, ktorí nám písali teda doomsday scenarios o tom, ako sa rozpadne eurozóna. Ľudia, vyberajte eurá, mente ich na niečo iné, lebo euro zanikne. Rád by som sa aj pozrel, že kde sú dnes s tými svojimi proroctvami. Fakt je, že už nikto nespochybňuje, že Európska únia je tu a bude tu, aj eurozóna, aj euro. Ale pochopiteľne hovoríme o tých systémových opatreniach, ktoré nám pomôžu, aby Európska únia bola ešte zdravšia, ešte úspešnejšia a ešte silnejší hráč na globálnej scéne. To znamená, potrebujeme úniu, ktorá bude akčná, ktorá bude jednotná, ktorá bude odrážať názory svojich občanov. Navyše sme sa ocitli v situácii, na ktorú sme neboli pripravení, a hovorím teraz o Ukrajine. Neverili sme a neverili by sme, že v dnešnej dobe, v 21. storočí, môžeme čeliť takýmto bezprecedentným bezpečnostným výzvam, ako je dianie na Ukrajine. V našom bezprostrednom susedstve na európskom kontinente a z toho zase vyplýva, že Európska únia musí prijať aj opatrenia v smere posilnenia svojej obrany schopnosti, v smere posilnenia svojej ekonomickej nezávislosti a osobitne svojej energetickej nezávislosti. Toto všetko sú dobré dôvody, aby sme o únii diskutovali. Druhý dôvod, pre ktorý sme zvolali konvent, je to, čo som už povedal, 10 rokov nášho členstva, aby sme si uvedomili, čo nám to dalo, aké možnosti sa nám otvorili, aké príležitosti sme využili a aké sme napríklad nevyužili. My sme preto na mojom ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí sa na toto výročie chystali už dlho, dali sme si to aj do programu vyhlásenia vlády, že si urobíme istú inventúru toho, čo členstvo v Európskej únii znamená. Pracovali sme na tom od septembra minulého roku, oslovili sme 60 partnerov, všetky ministerstva, inštitúcie štátnej správy, ale aj akadémiu vied, mimovládne organizácie, cirkvi, všetkých partnerov, sociálnych partnerov, odborové zväzy a podobne. Poslali sme im dotazník, požiadali sme ich o ich zhodnotenie, vyjadrenie na otázky, ktoré sme im položili z ich pohľadu. 43 z tých 60 partnerov reagovalo a stali sa súčasťou tohto projektu, ktorý nakoniec dostal podobu veľkého materiálu, ktorý sa volá hodnotiaca správa o 10 rokoch členstva Slovenskej republiky v Európskej únii. Ten materiál som minulý v stredu predkladal na rokovanie vlády, vláda ho schválila. Zajtra ho istým spôsobom oficiálne predstavíme verejnosti v rámci Národného konventu. Bol by som rád, keby naozaj ten materiál dostal tú pozornosť, ktorú si zaslúžil, lebo nikdy sme ešte nemali takú inventúru toho, a teraz nehovorím o faktografii alebo nejaké štatistiky, ale práve o zhodnotení toho, čo nám únia dala a kde sú výzvy, ktoré, alebo príležitosti, ktoré sme mohli využiť a ešte nevyužili. Ale v každom prípade verím, že aj v tejto dobe, keď sa o únii hovorí veľa, tak nám tento materiál pomôže obmedziť demagógov, povedal by som, a postaviť tú debatu na racionálnu platformu, to znamená na základe faktov. Samozrejme, nepoviem nič nové, keď poviem, že členstvo Európskej únie pre Slovenskú republiku veľkým prínosom. Prinieslo nám obrovské množstvo pozitív.
zvýšila sa naša životná úroveň, zvýšila sa konkurencieschopnosť nášho hospodárstva, zaznamenali sme obrovský prílev zahraničných investícií, bez ktorých by táto krajina sa nemohla rozvíjať, pretože tu nebolo dostatok domáceho kapitálu. Prišli sem nové technológie, nové inovácie, ktoré by sme si doma na kolene asi ťažko vyvinuli. Zlepšilo sa, skvalitnilo sa podnikateľské prostredie, pretože bolo zapasované do európskych pravidel hry. Vytvorili sa nové podnikateľské príležitosti. Samozrejme, štyri slobody, voľný pohyb osôb, tovaru, služieb a kapitálu, to je tá základná prednosť Európskej únie. Obrovské množstvo miliardy nenávratných prostriedkov z eurofondov, ktoré už prišli a prichádzajú aj ďalej. Je len na nás, aby sme sa ich naučili využívať ešte lepšie, menej ťažkopádne, aby išli naozaj tam, kde založia priestor pre ich udržateľnosť a pre rozvoj tejto krajiny. Znížili sa náklady na ochranu štátnej hranice, tým, že sme sa stali súčasťou Schengenu. A samozrejme, zlepšila sa informovanosť každého nášho občana, práv, zamestnancov, vo vzťahu zamestnávateľov a podobne. A to hovorím o tých 10 rokoch členstva. Nehovorím o tom procese prípravy, ktorý je v skutočnosti ešte dôležitejší, pretože práve na to, aby ste sa stali členom, tak musíte urobiť hlboké a zásadné reformy vo všetkých oblastiach. Tie reformy by sme určite neurobili tak rýchlo, tak hladko a tak úspešne, keby sme nemali perspektívu členstva. Možno by sme diskutovali dnes o úplne iných témach, ale vďaka tomu ja hovorím, že hovoriť o členstve v Európskej únii je trošku zavádzajúce, v skutočnosti si budujete Európsku úniu doma, tým, že prispôsobujete váš systém európskym štandardom, že meníte systém zákonodárstva tak, aby dosahovate najvyššie európske štandardy. A samotné pozvanie za člena Európskej únie, to je v podstate len nejaká pečiatka, ktorá potvrdzuje, že ste splnili tie kritériá. Toto je nesmierne dôležité, že máme doma európske štandardy, respektíve, ak ich nemáme, tak vieme, že ich nemáme, pretože ich porovnávame s tými existujúcimi európskymi štandardmi. Máme povinnosť ich zlepšovať a doťahovať sa na európske štandardy. Pre vás, pre mladých ľudí, členstva v Európskej únii samozrejme vyplýva celý rad konkrétnych výhod. Ja viem, že nepoviem nič nové, keď vám spomeniem program Erasmus, som si istý, že viacerí z vás ho využili. Pre vašu informáciu, 17 509 študentov zo Slovenska využilo možnosť štúdia alebo pracovného pobytu v zahraničí vďaka programu Erasmus a na Slovensko prišlo takto 6726 študentov zo zahraničia. Pričom pozitívne, a mňa to teší, je, že ten trend sa zvyšuje, že kým v roku 2005 to bolo zhruba 1000 študentov slovenských, tak v lani to bolo 3000 študentov, ktorí boli do tohto projektu zapojení. Možnosť pracovať v zahraničí už počas štúdia, samozrejme, je ďalšia z výhod. Cestujete do zahraničia so silnou menou v peňaženke, nepotrebujete žiadne zmenárne, nepotrebujete vstupné víza, nepotrebujete pracovné víza. Predpokladám, že poznáte Európsky preukaz zdravotného poistenia, ktorý vám dáva právo naozaj na adekvátne zdravotné ošetrenie na tej istej úrovni ako občan tej krajiny Európskej únie, v ktorej sa nachádzate. A samozrejme, ako minister zahraničných vecí spomeniem aj právo na konzulárnu ochranu na ktoromkoľvek veľvyslanectve alebo konzulárnom oddelení členskej krajiny Európskej únie, čo je výhodou, pretože nie všade je Slovenská republika prítomná našim zastúpeniam. Problém nezamestnanosti mladých je veľký problém na Slovensku a dostatočne veľký problém v celej Európskej únii. Únia sa mu venuje. Spomeniem dva projekty. Jeden je, vyčlenili sme na to 70 miliónov eur na vytvorenie dodatočných pracovných miest pre nezamestnaných. To znamená, že štát pomáha zamestnávateľom s odvodmi, tak, aby teda bolo pre neho atraktívne zamestnať mladých ľudí. Vytvorili sme k dnešnému dňu 11,5 tisíc pracovných miest a do budúceho roka takýmto spôsobom by ich malo byť 12 500. Ďalšia iniciatíva z európskej úrovne je tzv. Záruka pre mladých. Jednodušene povedané, Európska únia chce dosiahnuť stav, aby každý mladý človek po skončení štúdia buď dostal zamestnanie, alebo dostal možnosť ďalej sa vzdelávať. Ale aby nikto nebol odkázaný teda na to, aby išiel na úrad práce. A ide nám o to, aby každý, kto chce pracovať, aby pracovať mohol. Problémom nášho slovenského, samozrejme školského systému je, že sa nám odtrhol od potrieb spoločnosti, od potrieb pracovného trhu a to vy asi takisto poznáte lepšie ako ja, lebo to poznáte aj na vlastnej koži. A to je jedna z vecí, ktorej sa venujeme, aby sme neprodukovali profesie, ktoré nemajú uplatnenie na našom pracovnom trhu, ale aby ľudia naozaj končili
svoje štúdium s tým, že je na nich čaká na nich pracovné miesto. A ten tretí dôvod, pre ktorý sme sa rozhodli obnoviť projekt Národného konventu, je blížiace sa predsedníctvo Slovenskej republiky v Rade Európskej únie, ktoré nás čaká v druhom pol roku 2016. Viete dobre, že to je 6-mesačné rotujúce predsedníctvo a viete dobre aj to, že pre nás to bude prvýkrát, keď bude Slovenská republika predsedať Európskej únii. Záleží nám na tom, aby sme boli dobre pripravení a pracujeme tak, aby sme boli dobre pripravení. Rozbehli sme už potrebné organizačné, personálne, logistické kroky, ale už som predkladal do vlády asi 8 materiálov tejto súvislosti. Najbližší, ktorý budem predkladať v auguste, bude finančné zabezpečenie, tak už sa teším, ako bude bulvár vykrikovať, že koľko peňazí vyhodíme na predsedníctvo, ako keby to nerobili aj iní, ako keby sa to dalo urobiť zadarmo, ale to samozrejme málo koho zaujíma. To, čo nás zaujíma teraz a na čo sa sústredujeme, jednak odborná jazyková príprava ľudí, rozbehli sme jazykové vzdelávanie ľudí, ktorých budeme potrebať počas predsedníctva, budeme potrebať aj množstvo jednak teda spolupracovníkov, ktorí budú dočasne zamestnaní alebo budú pracovať ako na dobrovoľnej báze, ako liaison oficieri pre delegácie, ktoré budú prichádzať. Otvára sa možnosť naozaj v tom, že štátna správa bude rozširovať svoje útvary, ktoré sa budú predsedníctvu venovať. Znamená, je to dobrá možnosť aj pre vás pozrieť sa, pokiaľ o to máte záujem, lebo si myslím, že to bude skvelá skúsenosť. No a pokiaľ ide o obsahovú prípravu, počkáme si na sformovanie nového Európskeho parlamentu, novej Európskej komisie a na to, aby dala komisia vlastne svoj plán, ako keby svoj zámer, svoje činnosti na 5 rokov, lebo od toho sa musíme odvíjať. My nemôžeme dať tému nášho predsedníctva, ktorá bude úplne odtrhnutá od toho, čím žije Európska únia. Čiže tá podstata bude vyplývať z pracovného programu komisie. Potom prídu veci, ktoré sa nedajú naplánovať, tak ako je napríklad teraz Ukrajina. Znamená, preberieme konkrétnu agendu, ktorá bude v tom čase aktuálna pre Európsku úniu, ale stále je tam priestor, zhruba 20% by som bol tej agendy, kde môžeme dať to, čo chceme dať my, dať tomu nejakú pečať Slovensku. To znamená, hovoriť o témach, ktoré sú dôležité pre nás, ale sú takisto relevantné aj z celoeurópskeho pohľadu. A aj o tom bude teda debata na pôde konventu, aby sme počuli hlas tejto spoločnosti a všetkých ľudí, ktorí k tomu majú čo povedať, čo si myslíme, že by mali byť tie špecifické slovenské témy počas nášho predsedníctva. Tu je dôležité, aby sme našli správny prienik medzi ambíciou a realizmom. Aby nebolo príliš veľa skromnosti, ale ani príliš veľa ambicioznosti. To znamená, téma Európskej únie je živá a bude živá. Záleží mi na tom, aby sme o nej diskutovali, aby sme o nej diskutovali na základe faktov, aby tá diskusia nás aj posúvala dopredu, lebo tak, ako kedysi bolo in byť euro pozitívny, tak dneska vyzerá byť in byť euro skeptik. Akurát, že všetci tí, čo tak s radosťou kritizujú Európsku úniu a viacerí si na tom založili svoju politickú kariéru, ešte nikdy mi neodpovedali na otázku, čo navrhujete. Lebo kritizovať vie každý. Ale povedať, čo je lepšia alternatíva? Euroazijská únia? Solná únia s Kazachstanom, s Bieloruskom? Alebo teleportujeme túto krajinu niekam inám a budeme súčasťou Mercosuru. Viete, keď takto niekto chodí a hovorí vám, že toto je celé na nič, tak mu položte otázku, a čo je lepšie? A vtedy sa zistí, aký rozdiel medzi tým, kto naozaj uvažuje a kto je diletant a populista. Chceme, aby Európska únia bola ešte lepšia, aby sa vyvíjala tak, aby sme sa s ňou mohli stotožniť. Je dôležité, aby Európska únia bola príťažlivým, atraktívnym modelom pre vás, pre mladých ľudí, aby to bola únia, v ktorej sa vy cítite dobre, s ktorou sa viete stotožniť a v ktorej sa môžete plne realizovať. Chceme, aby všetky pozitívne zmeny, ktoré únia dosiahla, boli zmenami nezvratnými, aby sme sa už nikdy nevrátili k tomu, čo si pamätá moja generácia, generácia vašich otcov, menárne, hraničné prechody, colnice a podobné záležitosti. Únia, ktorá je prosperujúca, že Európska únia dosiahla najvyšší štandard ekonomickej prosperity ako zoskupenie krajín na tejto planéte, tak aby to tak bolo aj do budúcna. Únia, ktorej každý mladý človek, ktorý pracovať chce, aby si prácu vedel aj nájsť. Únia, ktorá dokáže byť globálnym hráčom, ktorá dokáže držať krok s dravcami, ktorí sa na globálnej scéne zjavujú, ako je zoskupenie BRICS, alebo individuálne krajiny, ako je Čína, India, Brazília a podobne. A zároveň únia, ktorá si dokáže
dať veci do poriadku vo svojom bezprostrednom susedstve. Či je to na východ, alebo či je to na, na juh. Únia, ktorá je menej rigidná, ktorá netrvá na byrokratických postupoch a procedúrach, ale ktorá dokáže pružne reagovať na trendy okolo nás aj vnútri únie. No a samozrejme únia, ktorá až tak ako doposiaľ je tým globálnym trendsetterom, to znamená, že stanovuje štandardy, pokiaľ ide o ochranu ľudských práv, pokiaľ ide o ochranu životného prostredia, pokiaľ ide o naozaj prístup obyvateľov tejto planety k planete ako takej. Každý z nás má svoju úlohu v tomto, aby sme posunuli úniu týmto smerom. Nemá zmysel sa preceňovať, ale ešte menší zmysel má podceňovať to, čo Slovensko a každý občan Slovenskej republiky môže urobiť. Pretože každý rozumný nápad a názor má zmysel. Čaká nás dôležitý deň, 24. máj, voľby do Európskeho parlamentu. Tuto Robert o tom hovoril. Ja osobne sa za to hanbím, naozaj, keď sme v prvých voľbách, ktorých sme sa zúčastnili, naša účasť bola menej ako 17% a v druhých voľbách menej ako 20%. Rád by som videl lepšiu účasť tomto roku, myslím si, že naozaj občania Slovenskej republiky si už dnes uvedomujú, že Európska únia to sme my, Európsky parlament dnes ovplyvňuje náš život podstatne silnejšie, než si to dokážeme uvedomiť. Len ten údaj, že 80% našej domácej legislatívy je vlastne prenesenie transpozícia európskej legislatívy na, na naše pomery, znamená, že je naozaj dôležité, aký je ten parlament. A teraz nejde, ako z môjho pohľadu, nie je dôležité ľavicovi alebo pravicovi, ale či je systémový alebo nesystémový. Či je proeurópsky alebo antieurópsky. Lebo čím viac nesystémových prvkov tam bude, čím viac ľudí, ktorí tam idú preto, aby škodili Európskej únii, tým horší negatívny efekt to bude mať na život každého z nás a každého z vás. Takže nemám určite v úmysle vám hovoriť, koho máte voliť, ale mám veľmi silne v úmysle vám povedať, choďte voliť. Choďte voliť, využite svoje právo, nenechajte svoj hlas prepadnúť a rovnako tak ovplyvňujte aj vaše okolie v tom zmysle, že Európska únia sme my a záleží nám na tom, kde budeme ďalej žiť, aké budú európske programy a nechceme prísť o to, aby bol aj náš hlas tomto počuť. To je to, čo som chcel povedať na úvod vášho dnešného sedenia. Žiaľ, ja si nebudem môcť dovoliť zostať s vami, pretože ten program je šialený, asi understatement, ale som rád, že ste si našli výčas hovoriť o Európskej únii. Moji kolegovia tu sú. Budem sa tešiť na podnety z vášho sedenia a verím, že s viacerými z nich budeme môcť pracovať aj v budúcnosti. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.